Ľudia, za 31 odobrateľov vám veľmi ďakujem, ale máme tu niečo, čo by ste mohli okoštovať. Ja sa zatiaľ presadnem, ale máme tu takéto pelendreky. Celkom ani ich nemám rada, ale ideme ich ochutnať len kvôli 31 odobrateľov. Ďakujem vám veľmi. Otvorím to s tom spôsobom, ktorým ste to otvárať tí, čo mali viacej odobrateľov, chápete? Nie, že o to, ale chápete. Počkajte. A ja to idem teda rozbaliť. Či sa to fakt dá, alebo nie. Nejde to. Prečo to beriem normálnym spôsobom? To normálnym spôsobom. A to sa vraví, že čerešnové. Táto príchuť je čerešňa. Kde to je? Takže my to ideme okoštovať. Zase to nečekám, lebo napravím také až tak veľmi rada nemám. Takže až to je také, ja tak nemyslím, no. Takýto červený, či aký je to farby. Ideme na to. Čo ja viem? Nie je to že zlé, ale mohlo by to byť lepšie. Lebo to je taká príchuť, ako keby to si sa písať nedá. Ale nie je to zlé. A to by som si... Nie je to až také zlé. Ale fakt, nie.